Tak ahojte, krásny deň prajem. Tak znova sme pri snoch, ako pri každom sne, tak aj dnes vám porozprávam niečo, čo sa mi snívalo a podľa toho vy si môžete preložiť svoj sen. Môžete sa pozrieť, čo sa sníva vám, napísať si nejaký zoznam alebo nejaký denník na sny a podľa toho zistíte, že či tie sny vám chcú niečo povedať, alebo či sú len také trocha na upokojenie alebo trocha na povzbudenie, ale ja mám pocit, že hlavne pre mňa sú takou navigáciou v živote a stále mi chcú niečo odkázať alebo stále ma v niečom, čo robím, ma ako keby uisťujú, že to, čo robím, je dobre alebo že je to v poriadku. Takže ja by som vám znova prečítala nejaký sen, ktorý sa mi sníval 24.1., čiže nedávno. A veľmi tiež záleží, aký máme z toho sna pocit. Ak máme z toho sna taký blážený pocit, taký pocit takej bláženosti, tak je to veľmi taký príjemný sen a je to aj liečivý sen, ktorý nás ukludní, upokojí a privedie do takého spokojného stavu. Takže sen. Som akoby u svokrovcov, no predsa je ten dom iný, niekde na úbočí. A bývala tam svokrina sestra. Býva tam ešte dievčatko čiernovlasé. Uvažujem, že kto to je z tých dvoch, čo poznám, také dievčatka čiernovlasé, lebo niekedy sny sa nám snívajú situácie, ktoré sa odohrali pred 20, pred 30 rokmi a tie slečny, ktoré sú dnes dospelé, tak tam vystupujú v roli ešte ako dievčatok. Ona spí na 3 stoličkách a mne postelie, že mi dá taký baldachín, či bielu zamatovú plachtu a na to borievku, či také lístky, čo sa dávajú na svadbu, či na pohreb. Neviem, či má to spojenie so smrťou, ale je to milé a ja mám z toho sna veľmi dobrý pocit. Takže aj keď som sa videla na takej bielej, takej plachte, čo vlastne keď ukladajú mŕtvych ako keby do truhly, že bola to ako keby nejaká moja vnútorná smrť alebo smrť niečoho. Aj tak som mala z toho dobrý pocit, lebo cítila som tam také zmierenie či odpustenie a bolo to od nej veľmi milé. Ako by nás chcela alebo mňa chcela udobriť s mužom, ale muž v tom sne znamená tú druhú moju polovičku, tú yangovú. Čiže my máme yin a yang a vlastne tá polovička, ktorá hrá tú ženskú rolu, tak sa zmieruje s tou mužskou rolou, lebo niekedy prevažuje tá mužská časť, prevažuje ten rozum, prevažuje tá praktičnosť a ako keby zabudáme v ženskom svete na našu intuíciu, zabudáme na to, čo nás posúva ďalej a príliš z tej praktičnosti a príliš z tej takej až choleričnosti alebo z takej rýchlosti nás ženie, dá sa povedať niekedy až do záhuby. Takže naozaj potrebujeme sa spomaliť, vyrovnať si obidve polovičky, ktoré sú v nás a tým pádom zistíme, kde je problém a môžeme v sebe nájsť pokoj a pohodu. No a som tu si napísala, je to aj o uvedomení si toho, že keď som odišla od muža, bývala som v byte s 3 stoličkami v kuchyni a tie som si zložila a ľahla na ne, keď som chcela pozerať čierno-bielu telku. Už to ani pravda nie je. Prešlo 20 rokov a preto také mám ako o sebe pochybnosti a preto som mala problémy trocha teraz s bruchom. A napísala som si, nikdy o sebe nepochybuj, každé rozhodnutie je správne. A zlolúčenie je lúč na cestu. Tam som sa potom v ďalšom sne rozpísala, takže aj som si napísala, zlé rozhodnutia sú najsprávnejšie, dajú ti návod, kadiaľ ísť. Čiže naozaj, keď zrobíme zlé rozhodnutie a si to potom doslovne na život prefacká, tak vieme, že čo je správne a vieme, ktorou cestou máme ísť. No a stále, keď máte pochybnosti o sebe, tak sa obzrite dozadu, kde ste boli pred 10, 20 alebo 30 rokmi a kde ste teraz a či ste spokojní s tým, čo robíte. Takže je to veľmi dôležité, aby ste naozaj našli svoje vnútorné ja.
No a teraz vám prečítam z anielských kariet, čo nám chcú povedať zase naše anielské karty. Je to súbor kariet mystických zvierat. V týchto anielských kartách srdca a duše sú 4 súbory a ja stále vytiahnem jednu kartu. Takže vytiahla som vám nebeský pes so zlatým tieňom. Takže je to karta vernosti, lojalnosti a sebareflexie. Spája sa s Harielom, Ikabelom, Aradónom a Zepfonom. Ružovo-zlatý nebeský pes so zlatým tieňom prináša bezvýhradnú lásku, lojálnosť a vernosť srdca a duše. Podporuje nás, až kým nenájdeme pravú túžbu srdca, tú, ktorá vedie k naplneniu nášho prospechu duše. Predstavuje nebeský tieň synergie nášho srdca a duše. V období pochybnosti a neistoty nás nebeský pes nasleduje, aby nás upokojil a povzbudil. Je nám slepo oddaný a verný, má milujúce zlaté srdce, ktoré bije vedno s vašim. Plače s nami od smutku i od radosti, má účasť na našich víťazstvách i porážkach. Nemusíte byť nikdy sami, ak si želáte jeho spoločnosť. Jeho poslaním je nasledovať nás po celé roky, až kým nedosiahneme svoju pravú túžbu srdca. Je to náš nebeský pomocník, dokazujúci silu absolútnej dôvery, prijatia a oddanosti. Uvažujme o tom, čo k nám vysiela. Toto nás povedie a bude vedieť, čo musíme získať alebo opustiť, aby sme mohli nasledovať cestu lásky a svetla. Čiže naozaj budeme vedieť, s čím máme pracovať a čo nás povedie na tejto ceste. Nebeský pes sa k nám môže pridať dokonca i po tomto živote, v bludisku večnosti. Keď sa rozplynú mraky a zdvihne sa závoj z nášho ducha, radujme sa, pretože sa staneme osvietenou bytosťou svetla, ktorej vedomie sa zlúčilo so všetkým. No takže tento nebeský pes ja vám prajem, aby naozaj išiel na vašej ceste svetla a lásky, ktorú stále opakujem, lebo verím, že táto cesta sa posunie k nám všetkým a keď budeme milí sami k sebe, tak budeme milí aj k ostatným ľuďom, ktorí sú okolo nás. Tak ja vám prajem naozaj veľa, veľa lásky. Ahojte.